veteránka doktorka Kolokit takisto v poriadku, takže potom to už išlo veľmi rýchlo. Kone sú v boxoch. A bolo odštartované handicap Marion. Záverečné dostup dnešného popoludnia aj celej sezóny. Rovina 3. kategórie na 2000 metrov odštartovaná s 10 koňmi, takže nikoho nepostrádame. A uvidíme, kto sa ujme tempa v týchto dostihoch. Zatiaľ to vyzerá tak, že v predných koňoch sú Great Touch, Sadat a Galadriela. Tí odskočili najlepšie a ich asi posúvajú koníky do čela. Trojkový víťaz Sadat, trojročiak pre DS Millennium pod Petrom Foretom, ide do čela. Na druhom mieste je Beluš Great Touch pod Ferdinandom Kránerom v zelenom drese, ten je na bariére, príbežne na druhom mieste 1500 metrov do cieľa. Sadat pred Great Touchom. Na treťom mieste je v týchto chvíľach Galadriela. V predných koňoch je aj Hailey, Sir Egerton príbežne na 5. mieste, potom je tam Lady Jazz, typ dostihového programu, 6. Na 7. mieste je Prufy v žltom drese, stane strnisko, nasleduje Falcon X a spolu s Falconom X je v zadnej časti štartového poľa aj doktorka Kolokit a s veľkou stratou na poslednom mieste Matejka pod Ižinou Andrésovou. 10 koní na mete 900 v týchto chvíľach vedie stále Sadat pred Great Touchom. Sadat hnedák má náskok dvoch dĺžok, stávkový favorit 2,1 k 1 krátko pred štartom. Sadat pod Petrom Foretom, na druhom mieste je Great Touch, tretie je Galadriela, potom Sir Egerton, Hailey, na bariére Lady Jazz. Prufy sa tlačí bližšie k stredu poľa. Zvonku obieha doktorka Kolokit a je tam aj Falcon X pod Tomášom Romanom, ale stále vedie Sadat, do čela sa posúva, alebo bližšie k vedúcemu koňovi sa posúva v týchto chvíľach Galadriela. Tretie stále Great Touch, toho už rukami vyjazdieva Ferdinand Kráner. Teraz si Petr Foret od Sadata vypýtal viacej a uvidíme, aká bude odozva. Sir Egerton je na bariére, ten má teraz dobrú fázu a posúva sa dopredu, snáď až do čela. Sir Egerton a Sadat bojujú o víťazstvo, Galadriela zvonku a na bariére ešte bude útočiť možno Falcon X navigovaný Tomášom Romanom. Uvidíme, ako dopadne súboj Sadata a Sir Egertona. Sir Egerton a Sadat. Sir Egerton, Sadat. Stále je to Sir Egerton pod Molinom a Dýchma, ten vyhrá pred Sadatom, tretí Falcon X, štvrtá Galadriela. 5. doktorka Kolokida, 6. Great Touch. Toto sú dotované pozície v dnešných posledných dostihoch handicape Marion, aby zvíťazil Sir Egerton so štartovým číslom 2 pred stajňu štvorlísko a trénera Jaroslava Hanáčka. Žokej Monir Madý sa tešil ako posledný víťaz v sezóne 2023. Sadat napriek aktívnemu priebehu a bojovnosti v cieľovej rovine sa musí uspokojiť s druhým miestom.